Vítam všetkých v tomto krátkom videu a spoločne sa pozrieme na to, čo sa udialo na finančných trhoch za prvý obchodný týždeň tohto roka. Videli sme v prvom rade veľmi slabý úvod roka, pričom sa jedná o najhorší vstup do nového roka pre akciové trhy od roku 2008. Dokonca keď si to spočítame spolu s dlhopisovými trhmi, ktoré taktiež išli dole a videli sme rast výnosov, tak sa jednalo o najslabší vstup do nového roka za posledných 30 rokov. Akciový index S&P 500 stratil takmer 2%, pričom technologický Nasdaq bol nižšie až o 3,5% a index malých spoločností Russell stratil približne 4% za uplynulý týždeň. Trhy nezachránila ani krátka piatková delivery po dátach z trhu práce v Amerike. Tá bola počas piatkového obchodovania agresívne vypredaná. Zdá sa tak, že trh predbehol Fed a očakáva výraznejšie znižovanie sadzieb ako samotná centrálna banka, ktorá to aj niekoľkokrát komunikovala v posledných týždňoch, pričom trh aktuálne očakáva až cca 1,25 až 1,5% znižovanie sadzieb a americký Fed dá sa povedať, že iba polovicu. Zároveň to decembrovou rally, ktorá prišla posledné týždne minulého roka, sa na trh dostali tzv. Prekúpené podmienky, to znamená, videli sme výrazne extrémne náklonný trh na rastovú stranu a to štandardne vedie k výberu ziskov krátkodobých obchodníkov a k nejakým poklesom. Nižšie vidíme tabuľku čísel z amerického trhu práce, ktoré vyšli lepšie, než sa odhadovalo. Minulé číslo však bolo revidované nadol, čo už je úplný štandard. Takisto sme videli aj mieru nezamestnanosti na úrovni 3,7%, čo bolo trošku lepšie, ako bol odhad trhu. A ten tlak miest alebo tlak rastu miest stále v americkej ekonomike pokračuje, kde na medziročnej báze sa jednalo až o 4,1% ročné zvyšovanie platov, kdežto trh očakával mierny pokles zo 4% na 3,9%. Keď sa však pozrieme trošku hlbšie na report trhu práce, tak môžeme povedať to, že ten trh práce v Amerike nie je až taký dobrý, ako ukazujú tie headline dáta, pretože napríklad za december, to znamená report, ktorý vyšiel včera, tak bol tu veľký pokles full-time pozícií, to znamená stráca americká ekonomika tzv. Full-time joby a na druhej strane práve rastie počet part-timeistov, to znamená part-timeisti sú všeobecne vždy lacnejší, sú tam nejaké flexibilnejšie podmienky aj pri prepušťaní a niektoré firmy v Amerike teda sa rozhodli, že radšej nahradia full-timeistov part-timeistami a teda, ak to tak môžem povedať, že jedná sa skôr o nejaké krátke pracovné úväzky. Ďalšia vec je to, že stúpa nám veľmi výrazne počet ľudí, ktorí musia robiť 2 joby naraz, to znamená majú 2-krát job, častokrát bude to teda jeden robia doma, jeden robia v práci, alebo jeden robia počas štandardných hodín, druhý robia počas nadštandardných hodín. A to nás súvisí hlavne s tým, aká obrovská je inflácia. Nie je to problém Ameriky, ale určite môžem povedať, že aj na Slovensku jednoducho, aby sa ľudia uživili, aby ľudia mali kvalitný život, tak niektorí sú prinútení robiť aj 2 joby naraz súčasne. A v Amerike teda tento počet ľudí, ktorí pracujú v 2 prácach naraz, stúpol na rekordné maxima, naozaj od tej korony od roku 2020, kde bolo to dno tejto štatistiky a videli sme tu vtedy práve nejaké problémy s trhom práce, tak odvtedy prudko rastie počet ľudí, ktorí musia robiť 2 práce naraz a samozrejme počas korony to bolo v súvislosti aj tým, že biznisy boli zatvorené, firmy boli zatvorené a tak ďalej, ale to už dávno nie je pravda a skôr je to teda práve to, že máme naozaj veľkú infláciu a ceny nehnuteľnosti, ceny bývania v Amerike prudko narastli a ľudia potrebujú viac jobov, viac práce, aby sa dokázali uživiť. Ďalšia štatistika nám ukazuje to zelenou čiarou je najímanie robotníkov, tzv. Imigrantov v amerických firmách v Amerike a červenou čiarou je najímanie robotníkov, pracovníkov natívnych Američanov. No a tu je práve za posledný cca 2 roky je tu práve dosť veľký rozkol, kde americké firmy sa rozhodli zamestnávať viac imigrantov, pretože tí sú častokrát o dosť lacnejší, nepýtajú si také benefity a pravdepodobne teda tento trend bude pokračovať a tí rodení Američania budú mať problémy umiestniť sa na trhu práce, pretože
môžeme povedať, že častokrát menej skilled zahraniční imigranti alebo to ľudia, ktorí nemajú také skills ako natívni Američania, pravdepodobne ani vzdelanie, sú ochotní robiť za výrazne menej a za v horších podmienkach. A toto je takisto trend, ktorý vidíme nielen v Amerike, ale aj v Európe a inde po svete. Ako na to reagovali trhy? Ako som už spomínal, jednalo sa o pomerne zlý týždeň, kedy akcie klesali naozaj každý deň. Ja celkom rád používam tento indikátor na také krátkodobé obchodovanie alebo na krátkodobý výhľad trhu. Práve v októbri, koncom októbra som niekoľkokrát avizoval, že trh je výrazne prepredaný a to štandardne vedie k rally na akciovom trhu. To sme aj videli, v zásade prudkú až veľmi silnú rally, ktorá trvala celý november a celý december. Zároveň však druhá strana mince je to, že keď ten trh je prekúpený, to znamená tento indikátor sa nám nachádza niekde okolo úrovne 70 až 80, tak väčšinou vždy vidíme v nasledujúcich týždňoch výraznejší prepad na akciovom trhu a to pravdepodobne sa nám odštartovalo už počas tohto týždňa a ten sentiment na trhu je dosť zlý, takže možno ďalší týždeň bude nejaká relief rally, akcie sa potlačia vyššie, ale v zásade stále platí, že tie podmienky na akciovom trhu sú výrazne prekúpené, čo by mohlo viesť k výberu ziskov z tejto novembro-decembrovej rally a nejaký pokles na tých indexoch. A pozrime sa ešte aj na krátkodobý graf Nasdaqu. Tu vidíme, že od začiatku tohto roka sme mali, dá sa povedať, nekončiaci výpredaj, je to hodinový graf a to znamená každý jeden deň počas uplynulého týždňa medvede prevzali kontrolu nad trhom a tlačili tie ceny akcií nižšie. Nepomohlo tomu, hovorím, ani tie piatkové dáta, ktoré vyvolali nejakú krátkodobú relief rally, to znamená nejaký krátkodobý odraz nahor, avšak ten bol pomerne veľmi rýchlo vypredaný. Ten trend na ďalšie dni alebo na ďalšie týždne asi pravdepodobne bude medvedí, ale ako som hovoril pred chvíľkou, môže nás čakať nejaký krátkodobý odraz, pretože krátkodobé indikátory zase už sú pomerne prepredané, takže 1-2 dní smerom nahor a potom je s veľkou pravdepodobnosťou možné, že uvidíme pokles na indexoch a testovanie nejakých dlhodobejších supportov. Ďakujem ti za pozornosť do tohto videa. Pre viac zaujímavostí zo sveta akcií mi hoď follow, či už na YouTube alebo na mojom Instagrame. Ďakujem ešte raz za pozornosť a prajem príjemný týždeň.